Chcel som si takto sadnúť že na kameru a trošku len porozprávať o tom, že o čom vlastne je Moonlight, kam spieme a taká naša evolúcia toho, kto som ja, kto je za tou značkou a tým, kým sa vlastne teraz stávame. Pre mňa Moonlight bolo v začiatku čisto o mne, pretože celé moje detstvo bolo o tom, aby som vyhrával, aby som dokazoval druhým, že som dostatočný cez ten tenis. A celé moje detstvo som bol keby do toho v dobrom nejakým spôsobom aj tlačený, aby som vyhrával, aby som bol najlepší. A každý od mňa očakával to perfekcionizmus. A cítil som, že to bola moja jediná aktivita, ktorou som sa cítil, že som milovaný v tomto svete. A keď som skončil tenis, keď som mal 16 rokov, keď som sa zranil, tak som cítil, že keby už nie som milovaný, lebo to bola jediná vec v mojom živote, ktoré som bol ja ako keby najlepší. A tam vlastne keby skončilo. A som to tak hľadal po svojom živote, že čo ďalej, čo viac mimo toho tenisu. A vtedy som veľmi tak silno cítil, že ako keby som sklamal môjho otca tým, že som skončil s tým tenisom. A nevedel som, čo iné nájsť. Nemal som nič iné, cez čo by som mu mohol dokázať to, že som dostatočne dobrý ako jeho syn. A nejakým spôsobom to tak potom začalo, že vlastne cez všetky tieto motivácie, ktoré som ja mal, tak z toho vznikol vlastne ten Moonlight. Hej, ako keby začalo to s týmto našim prvým produktom, naše denné okuliare proti modrému svetlu. A bolo to tam len čisto, že nájsť si výrobcov, ale nebolo tam nič viac, hej, že keby bolo to o tom, že nebolo to nejak premyslené, hej, že bolo to len, som mal 20 rokov, môj brat mal 17 a ja, že proste poviem to skúsiť, poďme niečo iné spraviť. A vždy ma veľmi akoby lákal fashion a lákalo aj pomáhať druhým. A to bol akoby ten môj ďalší šport, ako keby v mojom živote. Že skončil mi ten tenis a som hľadal ten môj ďalší šport, v ktorom dokážem uspieť a dokážem získať tú lásku, ktorú som tak cítil, že som ju stratil, keď som skončil s tým tenisom voči môjmu otcovi. A ako samozrejme Moonlight rastol, tak mali sme nových proste zákazníkov, teraz je až 30 000, čo je neuveriteľné. Ja som sa rozvíjal, môj brat sa rozvíjal, celý Moonlight sa rozvíjal, celý tým sa rozvíjal, proste celé to tak rástlo neuveriteľne a sú to moje najkrajšie roky môjho života, to posledné 4 roky. Ale tým, ako to celé rástlo, tak všetci sme sa menili, aj ja som sa menil. A začal som si naozaj uvedomovať aj vďaka mojej priateľke, čo sa týka stravy, suplementov. A z toho vlastne vzniklo fitness, hej. A z toho vlastne vznikol ten aspekt tej dôležitosti toho spánku. Že ako sa naozaj cítime, ako je to dôležité pre naše mentálne, fyzické, psychické zdravie, pre našu imunitu, pre to, ako vyzeráme, ako sa dobre cítime. A keď sa človek naozaj že dobre vyspí, tak to cíti. A keď sa zle vyspí, tak to tiež cíti. A z toho, aký by som začal tak vnímať tú dôležitosť toho aspektu toho spánku a cez to som sa začal tiež sám sledovať, hej, cez VUP, ako keby môj spánok. Priniesli sme naše nočné okuliare, ktoré naozaj že krásne pomáhajú tomu, aby to blokovalo to modré svetlo, aby ti to nepotláčal ten tvoj melatonín, ten tvoj spánkový hormón. A z toho potom som stále uvažoval, čo ďalej, kam sa ďalej posunúť tým, čo chceme my robiť. A mal som aj nejaký meeting s jedným pánom a mi hovoril, že víte, že ostan pri okuliaroch, že inak zlyháš. Alebo nejaké také slova mi použil, ale vtedy som veľmi tak cítil, že chcem ísť ďalej, chcem robiť niečo viac. Nechcem ostať len pri tých okuliároch. A nie v takom zmysle, že to je niečo zlé, ale že mňa baví niečo byť aj viac. A ja chcem, aby to, čo my robíme, vedel byť ešte väčšou inšpiráciou, aby to ešte viac dokázal niekomu pomôcť.
A samozrejme, čo aj mňa baví, hej, že chcem robiť niečo, čo aj mňa baví, čom sa dobre cítim. A ten aspekt toho spánku tak proste akýby veľmi autenticky prišiel a vďaka nemu sme potom začali presne riešiť aj ďalšie produkty, ktoré aj teraz budeme prinášať, na ktorých stále pracujeme. Jedno boli tie nočné okuliare, teraz pracujeme na ďalších. Taktiež aj vďaka tejto ceste sme priniesli teraz našu novú premium kolekciu, ktorú taktiež teraz budeme, alebo sme už teraz pustili. Vytvorili sme našu novú spiacu masku Moon Mask, ktorú som naozaj dlho na ňom pracoval, aby to bolo naozaj čo najlepší produkt pre to, aby ťa to nielen že inšpirovalo k tomu, aby si mal lepší spánok, ale aby si sa v tom naozaj cítil dobre a reálne, aby ti to pomohlo na tej tvojej ceste sa keby stať to lepšou verziou seba. Pretože všetko, čo aký robíme, tak sa to vlastne spája s tou myšlienkou byť lepšou osobou, byť zdravšou osobou, byť viac fit osobou, byť celkovo lepšou osobou pre seba a pre druhých a konec koncov byť na seba hrdý na to, čo v tomto svete robíš. A že vieš sa pozrieť do zrkadla a byť úplne rád za to, kým sa stávaš, kým si sa stal cez túto cestu a to je niečo, čo sa snažím, čo ja vnímam na seba, že odkedy aj ja vnímam, že sa aj venujem sebe, venujem sa aj blízkym, viac cvičím, viac myslím na ten svoj spánok. Popri tom samozrejme budujeme Moonlight a vytvárame naozaj krásne produkty a snažím vytvoriť taký naozaj že krásny tím, aby sa v tom naozaj každý dobre cítil. A veľmi cítim, že toto je taká moja nová misia, ako keby toto celého, že je to už aj mimo len tých denných okuliarov, ale je to naozaj ten aspekt tej inšpirácie toho spánku a stávať sa to lepšou verziou seba. Znie to veľmi jednoducho, ale ako keby vnímam tú obrovskú dôležitosť toho, čo teraz robíme a to, čo tvoríme. A dneska ako to je, sme to točili, sme to fotili, mali sme tu aj Martinu, našu zákazničku, mali sme tu nejaké baby, ktoré nám robili nejaké UGC videá, tu môjho brata, tu nový Andrej, čo nám teraz pomáha, Robin. A je to naozaj neskutočné to tak vidieť, ako si proste za tým ideme, za čím si ideme a je to veľmi ťažké, samozrejme, že to ma tiež veľmi akoby motivuje, že proste sa snažím, robím si teraz aj nejaké vlogy, keď aj počas mojich dní, keď budem Moonlight, alebo aj teraz, že robíme nejaké videá, pretože cítim, že aj tá moja cesta, aj tá naša cesta vie byť naozaj inšpiráciou pre teba. Keď niečo chceš budovať, keď si ideš za niečím, keď niekto povie, že sa to nedá, lebo všetko som počul, všetkým si akej prechádzam, som si tým prešiel a stále to má tiež svoje ťažké momenty, ale keby spolu tvoríme niečo naozaj, čo má obrovskú hodnotu. A keď aj počujem aj dneska, že ako sa tie produkty aj páčili, že proste bolo to presne také, ako som chcel, aby to bolo, aby si sa tom dobre cítil, tak to je niečo naozaj krásne, že tieto produkty nie sú len... Sú to jednoduché produkty, ktoré naozaj dokážu niekomu zmeniť ten život. A to je úplne krásne. Ale samozrejme tu nekončíme, ideme ďalej. Robíme na ďalších produktoch, máme ďalšie plány, nejaké potenciálne technologické a naďalej verím, že keď toto budeme robiť, to čo teraz robíme a sa proste nezastavíme a len pôjdeme ďalej každý deň, tak pomôžeme naozaj ešte miliónom ľuďom zlepšiť ich spánok, zlepšiť ich život, vytvoriť firmu, ktorá naozaj má hodnotu, v ktorej sa ľudia dobre cítia, ktorí pre tú firmu robia a sa cítia, že sú súčasťou nejakej komunity. A sa cítia, že to, čo tvoria, má niečo viac. A to je pre nás strašne dôležité, aby sa každý tak cítil. Či už sú to naši zákazníci, či už som to ja, či už je to niekto, kto s nami robí, kto sa mi tvorí. A to je také niečo, čo ma veľmi motivuje. Čiže teraz hovorím, Moonlight je z také novej fázy toho spánku, tej dôležitosti toho spánku, tej inšpirácie toho spánku. Ideme viac od tých denných, to neznamená, že to nebudeme robiť, ale nebude to náš fokus. Lebo ideme sa fokusovať na niečo, čo my vnímame, že môže mať väčší impact, môže dosiahnuť viac ľudí a vďaka čomu vieme budovať aj ďalšie produkty mimo len čisto našich okuliarov. Takže tak. Dal som také, že veľa,